zmena rozpočtu. Videl som dva návrhy uznesení od pani Porazíkovej a od pani Molnárovej. Dohodli ste sa nejako, ktorý sa má predložiť? Dievčatá? Čože? No? Pani zástupkyňa starostu má návrh. Ešte sa musím povedať s pani Porazíkovou. Čo? Ešte sa dohadujú. Budeme to rečiť. Toto je pokračovanie bodu. Pán Kulka, vy dávate všetky materiály, sa mi rozpadávajú. Neviem, čo to máte za zošívačku, ale toto... Aj vy to máte také? Hlacnejšia cena. Hlacnejšia cena. Ešte máme ten problém, lebo sme si hovorili, nechceme zabudnúť na to, že do zmeny rozpočtu sme povedali tú kontrolu. Sme si povedali, že to do zmeny rozpočtu dáme. Pani Porazíková. Návrh pána Ondrušku pôjde ako samostatné uznesenie pred bodom rôzne. Ale to sme povedali, že do rozpočtu to môžeme dať. Prečo? Normálne by som to ako písmeno, ne? Prečo? No, keď sme to tu rozoberali, tak ste hovorili, že môžeme to dať do zmeny rozpočtu, tam budeme to debatovať. Dobre, takže potom to máme, ale v programe to nemáme, tak to môžeme voľno schváliť, tak nemáme to. Tak voľno to schválime ako návrh kontroly, dobre. Čiže poďme, nezabudli sme na to, pán Ondruška. Ideme teraz na... A pani Porazíková, pani zástupkyňa starostu chce dať návrh, tak počúvajme. Počúvajme. By sa mali pozvyšovať tieto sumy, že? Daň, svíľa, no aj bežná krivia, nežívia. Potom asi to bude zvýšiť. No. Ty máš kalkulačku. O 5100. Som úplne rozpýtal toto. Ešte chvíľočku poprosím. Upracte si na stôl zatiaľ. Pokračovať, krátka prestávka aj za nami, nech sa páči. Návrhová komisia. Neviem, či mám čítať celé uznesenie, alebo len to, čo si opravíte. Doplní sa bod D. Žiada starostu mestskej časti o navýšenie rozpočtu materskej školy o 5100 eur na celkové navýšenie 224 100 eur a zároveň žiada navýšiť príjmy mestskej časti Bratislava Vajmory v položke daňové príjmy o 5100 eur. To stačí takto? Nie je presne, že ktoré daňové? TZFO alebo TZNO? Pán Komar. Ako? To je návrh na zmenu uznesenia? Áno. Áno. Procesne? Áno. Najprv toto a potom sa, keďže budú súhlasiť s týmto, tak potom dobre. Sa to odsúhlasiť. Dobre, pani Porazíková, ja som sa pýtal technickú. 5100 eur daň z nehnuteľnosti alebo daň z príjmu fyzických osôb? Ako dokážeš zabezpečiť zvýšenie týchto? Ja to neviem dokázať. Ale ako to môžeme dať do rozpočtu? Ja to neviem. Lebo to máme podľa údajov z nami. Vieme, že tam príde 2000. Nevieme to, takže vždy sa odhadujeme. No veď to je odhadnutá cena. No len, že my sme sa tento rok už navýšovali podľa predošlého roku na maximum. Čiže mi to je obrovské riziko dať takýto návrh, že keď príde, lebo to je... Navrhujete, že to tam musí prísť, vie? A keď to nepríde, čo potom? Nebezpovedať sa. Ja neviem, ako osobne si myslím, že to nie je, tak to znesenie ste ešte nikdy neprijal. Daň z príjmu navýši... No v takej situácii sme ešte neboli. Ja viem, len hovorím, že čo potom v decembri spravíme, keď tam bude chýbať 5000. Lebo niekto z vás potom musí rozumieť, čo sa nezaplatí. Lebo to už bude minúta, vie? Ostanú tam faktúry nejaké, ktoré prídu a niečo z toho sa nebude mať zaplatiť. OK, ja len hovorím, že navýšiť daň z príjmu nedokážeme my nejakým spôsobom ovplyvniť. Proste nemať ani starosta ľudka, ani členské primátor mesta Bratislava. To je podľa výberu, ktorý bude ako dobre rozdelený. Takže to je taká veľmi riskantná položka, kde by sme to mohli navýšiť. My môžeme len škrtať náklad, nemôžeme navyšovať príjmy, lebo totiž to ani to väzidenko, čo bolo prijaté na rozvoj poplatok, ani to není celkom tak sa rozvíjajúce, to je tiež na hranici toho, či bude naplnené.
Čiže ani tam by som si nedovolil navrhnúť, že ešte, lebo nemám žiadnu jednu z tých cest, ktorá by bola významná. A tam by som si vedel, keďže vedel, že niekto ide stavať, tak si môžem povedať, že dáme sme to tam, ale nie je to žiadna investícia, blíže sa vo väčšom rozsahu. Letisko stojí, iné, žiadne nie sú rodinné, my sa stavili tak, stavili doteraz. Takže jedine škrtne skôr pesimisticky ten rozvojový poplatok, ktorý bol schválený, sme mysleli, že bude sa vyberať a nevyberá sa reálne. No. Čiže to bude ešte ďalšie prijať. Ja. Má niekto iný nápad teda? Pani poslankyňa, máš nejaký? Pani Pokrivčáková? Na mikrofón. Na mikrofón. Zvýši vamoto 16,5 a zmení sa organizačná štruktúra. Že bude si musieť v rámci toho školka poradiť? Že teraz im dáva štvrtou rozpočtovou zmenu 16,5, ale súčasne odhlasujeme zmenu organizačnej štruktúry. Ale dajte vzdušku na krvi. Mám to ako zvládne. Dáme, výpravo, mám to výpravo. Urobí to možné, ale dáme si slučku na kýpanie dejtoky, ale... Toto vy zavolíte? Áno. Áno, máme položky, na ktorých máme nejaké predpokladané rezervy, ktoré sú... Môžeme získať ešte ino. Ale ešte teda s tým, že potom vlastne v decembri už keď budeme vedieť, aké tie dávne príjmy budú, tak vieme zase rozpočtu zmeniť ešte. No 20. decembra budeme vedieť, 2021. Tak to hlavne... Hlasovať perola nemôžeme. Musíme zvlášť zastupiteľstvom? Môžete na 4 dne sedieť. A keď sú bez decembra, to osvedme. Dobre, ono to máme aj zozberovo, aj napriek tomu, že... Tak hovoria, že nejaké financie doženú, tak keď si to vykryjú, tak môže. Do 31. Ale potom pozor, na dátum do 31.12.2017, môže už to prijadie, keď to tak má finančne nastavené. A na budúci rok sa teda zhodnú, čo bude rozpočet celú. No to už v rozpočte celom mesiaci, na tak školy a školky. Čiže teraz to návrh pani Pokrivčákov je vlastne vrátiť sa k pôvodnému schváliť tých 16 500, čo bolo na komisii. Áno. A popri tom bode 7a, ktorý máme po tomto bode, schváliť zmenu na plnú hospodárku, ale my reálne na to nemáme peniaze, ale pani riaditeľka hovorí, že ona nejaké peniaze nájde. Tak. Pán poradca. Jo? To je riešenie, ktoré môžete prijať, áno. Keď oni zoberú to riziko na seba, že zoženú si do svojho rozpočtu financie, a to je to, či budú na energii, ale proste aby vykryli tú sumu. Vrátime sa k pôvodnému. My teraz nehovoríme, na čo ich zoženú. My to nevieme garantovať. My hovoríme, že chcú 21 tisíc a my im vieme dať 16,5. A napriek tomu teda zoberú človeka na pracovný úväzok a vykryjú si celkové náklady do konca roka, tak to máme. Dobre, prehlasia verejne. Čiže pani poradca, vrátime sa k pôvodnému uzneseniu. Tým pádom, ale to, čo Mária hovorí, je, že my môžeme organizovať zmenu organizačnej štruktúry 5 do 31.12.2017. To znamená, že tak či tak potom by sme mali v decembri vedieť, že ideme od... V decembri máte nové zastupiteľstvo a nový finančný rok. Tak, čiže tam už tie financie budete vedeli úplne. Ja viem, ale tam tie citové. Dobre, ale nehrozí tam na toto obdobie od tohto do decembra, že pani riaditeľka príjme na plný úväzok hospodárku a nemá na to peniaze, lebo to hrozí. Čiže hrozí. A ona si je toho vedomá. Hrozí a vedomá. Áno? No dobre. Takže pôvodné uznesenie pobavíme. Som si prebrala na seba. Kolegovia, dobre, takže vrátime sa. Normálne budeme hlasovať o predloženom uznesení. Pani Koraziková, je tak? Dobre, predložené uznesenie. Máme to natočené na kamere. Pani poslanci, Katka to vymyslela. Ideme na to. Takže sťahujem môj predchádzajúci návrh. A idem čítať uznesenie číslo 298, návrh na štvrtú zmenu rozpočtu mestskej časti Bratislava Vajnory na rok 2017, vykonanú rozpočtovým opatrením číslo 12 z roku 2017. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje a žiada rozpočet, teda finančné prostriedky v zmysle uznesenia číslo 298 v predloženom znení. A hlasovať na tomto uznesení, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti, 8 za, 1 sa zdržal, Robo? Áno. 1 bol proti, menovite máme nás zase nám dobre, lebo nás to má menoviť, pán Kulka. Vyzeráte tak, nemáte, dobre, ok. Čiže máme to na zazname, uznesenie schválené.